České vysoké školy každý rok vynaložia milióny korún na motivačné štipendia. To znamená štipendia, ktoré majú motivovať študentov k lepšiemu výkonu. V zahraničí na tom nie sú vysoké školy inak, iba v Spojených štátoch sa každý rok vynaloží vyše 20 miliard dolárov na motivačné štipendia. Problémom je, že väčšina škôl, ktoré motivačné štipendia poskytujú, nejakým spôsobom nevyhodnocujú ich efektivitu. To znamená, nepozerajú sa na to, či tie motivačné štipendia robia to, čo by robiť v prvom rade mali. To znamená motivovať študentov k lepšiemu výkonu a tým zlepšovať ich výkon. Či už vo forme zvýšeného počtu dosiahnutých kreditov alebo zlepšovania známok. Táto metaanalytická štúdia dala dokopy všetky dostupné empirické dôkazy o tom, či a akým spôsobom motivačné štipendia zlepšujú výkonnosť vysokoškolských študentov. Výsledky naznačujú, že motivačné štipendia naozaj majú potenciál zlepšovať výkonnosť vysokoškolských študentov. Problémom je, že schéma štipendií, ktorá je preferovaná väčšinou vysokých škôl v Česku, a to je schéma, ktorá umožňuje dosiahnuť na motivačné štipendium iba úzkému percentu najlepších študentov v danom obore alebo na danej fakulte, tak nefunguje pre všetkých študentov rovnako a má práve potenciál znižovať motiváciu a tým aj výkonnosť študentov, ktorí majú od začiatku pocit, že na dané motivačné stipendium nikdy nemajú šancu dosiahnuť. Vzhľadom na to, že univerzity nemajú neobmedzené množstvo finančných prostriedkov, tak by mali dôkladne hodnotiť dopady vynaložených finančných prostriedkov na motiváciu a výkonnosť svojich študentov. V prípade, že ten dopad nie je taký, aký by sme chceli, tak by mali uvažovať o relokácii finančných prostriedkov na iné spôsoby, prípadne zmeniť štruktúru tých motivačných štipendií tak, aby robili to, čo sa od nich očakáva.